Cieľom stretnutí s obyvateľmi bolo zodpovedať na všetky otázky, vďaka čomu sa budú zapojení vedieť lepšie dohodnúť, rozhodovať aj plánovať. Po zverejnení projektov bude prebiehať online hlasovanie, do ktorého sa bude môcť zapojiť aj verejnosť. Hlasujúci si však bude musieť vybrať minimálne 3 projekty, ktoré ho najviac oslovili. Pre okres Galanta je určených 17 000 tento rok, bolo to o niečo znížené, nakoľko je možné aj podávať jednotlivo projekt maximálne 4 000 eur. Môžu sa prihlasovať občianske združenia alebo fyzické osoby. Je tam jedna zmena oproti minulému roku, že už prvé také návrhy projektov musia byť podané do konca novembra, takže 30.11. je posledná možnosť a iba s týmito projektami budeme aj naďalej pracovať potom. Projekt musí byť zameraný napríklad na elimináciu dopadu klimatických zmien, na vytvorenie nových verejných služieb alebo priblíženie už existujúcich, na revitalizáciu verejných priestranstiev či na rozvoj komunít a susedských vzťahov. Galantské občianske združenie Templars sa zapojilo do participatívneho rozpočtu aj v minulosti, tento rok sa zapoja s ďalším projektom. V spolupráci aj s inými združeniami, aj s mestom, aj s mestským kultúrnym strediskom, totižto by sme chceli urobiť veľké prvomájové slávnosti na území mesta, ale s tým, že trošku by sa tam predstavili aj rôzne zamestnania. Chceli by sa tam dotiahnuť výstavu kombajnov a rôznych takýchto pracovísk, keď už je to sviatok práce. A zároveň to chceme skombinovať aj s tým, že by sme v podstate priniesli, máme nové smetiarske auto v Galante a veľmi sa kladie dôraz teraz na to separovanie smetí, tak možno tam by sme to chceli takouto formou nejakou urobiť takú osvetu, zábavnou formou. Participatívny rozpočet Trnavského samosprávneho kraja je zameraný na podporu občianskeho aktivizmu obyvateľov kraja a realizáciu občianskych a komunitných projektov. Snažíme sa trošku viacej spájať komunity v obciach, aby zveľaďovali, ľudia sa poznali, aby participovali či už v rámci obcí, alebo aj širšie, snažíme sa prepájať medzi obcami a zapojiť čo najviac ľudí do toho. Je to veľmi dobrá vec a dokonca aj za mesto Galanta musím povedať, že sme si taký zobrali z toho taký príklad a tiež sa to plánuje v budúcnosti, lebo je to veľmi dobrá vec. Nie je všetko len o športe alebo o kultúre, ale tento participovaný naozaj, že rozhodujú o ňom aj ľudia, aj rôzni iní, takže je to veľmi dobrá vec a treba ísť. Toto je taký príklad pre nás všetkých. Diana Hanesová, televízia Krea.